Vážené dámy, vážení páni, ja mojím nádherným hlbokým hlasom vás práve teraz chcem pozvať na naše spoločné turné s Jožkom Banášom. Skupina Aja a Jožko Banáš, my máme niečo spoločné. Máme turné, ktoré má názov po americky 7 and 7, po slovensky 7 a 7, dokopy 77, Jožko 77. Jak sukni, keby bol 77, ale ani dôvodne tých 77 piesní, z ktorých ste vy vybrali, mám taký pocit, že 79. 7, ale je to posledný album váš, s názvom Siedmaja, priatelia. A Jožko napísal najnovšiu knižku, vynikajúcu knižku, ako vždy, Kód 7. Takže sme to tak dali nejako dohromady. Bude to podľa môjho názoru najúspešnejšie turné v histórii slovenskej literatúry a slovenskej pop music. Ma neviem, či nie najdlhšie. Možno, že aj najdlhšie, no tak lebo keď vy zahráte 77 pesniček, to je tak na 4 hodiny. No. Jožko, ty budeš čítať? Ja budem čítať, tak ja mám 13 kníh zatiaľ iba, tak kým to prečítam, to tiež počítate s tým, že to nejaký čas potrvá. Takže kto do 10. v rámci zubrať. Môžete si aj spať taký prvný. Pripravte sa na 7 dní. Jak to spolu zvládneme. Budeme tam koncertovať a čítať a rozprávať sa v mestách, ktoré vidíte tam dolu. A všade príde ešte nejaký zaujímavý host. Veľmi pravdepodobne zaujímavejší, ako by tu na spoločnosť. Isto. To budú také prekvapenia pre vás, priateľe. A ten host bude krstiť aj knižku. Aj CDčko bude krstiť. Všetko budeme krstiť. Čiže bude to vlastne také krstné turné. Budeme si deti aj tie pokrstiť. Tešíme sa na vás. A čo to bolo zle? 3, 4. Tešíme sa na vás.